ďakujem Pánu Bohu, že môžeme ďalej pokračovať a že sme tu spolu. A by som rád pokračoval, ako vlastne ďalej to išlo po tom mojom krste. A v podstate po krste v apoštolskej cirkvi začal Pán na mne pracovať. Prestal som sa už tak spoliehať na pocity a len na to, čo som prežíval pri počúvaní hudby, ktorú sme buď spievali v zbore, alebo ktorú som doma počúval. A začal som si uvedomovať, že môj vzťah s Bohom bol skôr závislý na mojich pocitoch a na mojich domienkach. A pokiaľ som neprežíval nejakú, by som povedal, takú duchovnú extázu, eufóriu, dokiaľ som neprežíval nejaké naplnenie pri modlení v jazykoch alebo pri spievaní rockovej hudby, tak myslel som si, že Boh nie je prítomný. A keď som niečo neprežíval vo vnútri, tak som si myslel, že Boh nie je tady pri mne prítomný. No a doma vlastne som, ako som zmenil aj tú hudbu, aj ten štýl, tak ja som začal počúvať kresťanskú rockovú hudbu. No a povedal by som, že to bola skôr kresťanská, tak v úvodzovkách. A v podstate, keď som ju počúval, tak keď som spieval tie piesne, tak som prežíval taký vnútorný oheň, taký zápal. Ale tak časom som potom vlastne zistil, že to bol v podstate taký ten falošný oheň, ten cudzí oheň, niečo také, čo je založené na mojich pocitoch. A bolo to niečo, čo sa snažilo nahradiť tú tichú a tú pokornú prítomnosť Božieho ducha. No a Satan bol taký, viete, že ja som sa mu vytrhol práve z tých pazúrov a on sa ma snažil naspäť stiahnuť nejak. A v podstate Satan sa snažil napodobniť ten vplyv Ducha Svätého. Snažil sa mi dať tie pocity a to všetko, čo som prežíval s Pánom. A zistil som tak, že nie všetko, čo má tú etiketu kresťanstvo, musí byť aj skutočne kresťanské. Vlastne kresťanstvo znamená nasledovať Krista a teda mať aj jeho charakter, teda byť takým tým skromným, pokorným, láskavým, tichým. A viete, a keď počujete tú rockovú hudbu a tak vidíte presný opak toho. No a vyzerá to tak, že sa možno pýtate, hej, teraz, ako som sa dostal tu už medzi vás, tej apoštolskej cirkvi a ako som vlastne odišiel od letničných. A vlastne tu je môj príbeh. Takže Biblia hovorí, že Božie zákony sú hlboko vrité v našom srdci. A tak bolo pre mňa prirodzené dodržiavať tieto prikázania bez toho, než by som ešte počul vôbec celé to znenie tých 10 Božích prikázaní. A v podstate Židom 10, 16, 17 hovorí: toto je zmluva, ktorú uzavriem s nimi. Po tých dňoch hovorí Pán: dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle a na ich hriechy a na ich neprávosti viacej nikdy nespomeniem. Amen. A v podstate vtedy som mal v rukách len novú zmluvu, takú malú Gideonku modrú. A pre mňa bolo také prirodzené, že nezabiť, nescudzoložiť, nepokradnúť, ctiť otca i matku, nehovoriť Božie meno nadarmo. To všetko bolo tak samé. To bolo už v tom mojom srdci, vo vnútri vpísané. A ja som si tak uvedomoval, že ten Boží zákon je v mojom vnútri. A bolo pre mňa ďalej také prirodzené neurobiť si žiadnu sochu alebo niečo, začať uctievať, hej, alebo nemodliť sa k nejakým obrazom, k sochám. Proste to všetko bolo také pre mňa prirodzené. Nemusel som to nikde vidieť na papieri napísané, že to nesmiem robiť alebo že by som to nemal. Z lásky k Bohu mi to prišlo jasné, tak to by som asi nemal robiť. A ďalej som si uvedomoval, že Boh je všade prítomný a že nie je len v chrámoch postavených ľudskou rukou, ale že je všade, že je v našich srdciach. A čo viac, v kapitole Matúša som začal zisťovať taký, by som nazval taký duchovný význam a
dôležitosť týchto Božích nariadení. A zistil som vlastne, že Boh je Bohom slobody. A stále nám dáva tú slobodu voľby, že si môžeme vybrať. Že aj napriek tomu, že už keď som začal mať ten vzťah s Bohom a začal som ho budovať, tak stále som bol taký, že som sa mohol vybrať. Že som si mohol vybrať, či mu budem poslušný, či budem poslušný jeho písmu, jeho slovu, alebo nie. A proste znova to tak zmenilo môj pohľad, že v podstate Boh nás do ničoho nenúti, ale Boh nám dáva slobodu rozhodnúť sa. A viete, a pre mňa je to ten najkrajší dar, že my sa môžeme slobodne rozhodovať. Častokrát možno my si to neuvedomujeme, ale to je to najvzácnejšie, čo máme, že môžeme urobiť slobodnú voľbu a vybrať si. A takisto môžeme sa rozhodnúť, či budeme poslušní tomu jeho duchovnému zákonu, teda nielen litere, alebo nie. No a to som tak potom pochopil, že vlastne, že byť poslušný Bohu nestačí len byť navonok, ale že musím byť už aj v mysli poslušný Bohu. Už tam musím byť čistý a že už všetko to začína práve v mojich myšlienkach. A ako som čítal tú kapitolu Matúša, tak som si uvedomil v podstate, že on tam vysvetlil prikázanie nezabiť. A že nezabiť neznamená, že len fyzicky toho človeka nezabijem, ale už duchovne ho nezabijem. Nebudem na ňo nadávať, nebudem niečo zlé na ňo, ako hovorí, preklínať ho, alebo proste duchovne ho nezabijem, nie že len fyzicky. A vlastne začalo mi to dávať taký troška nový rozmer, taký ten duchovný pohľad aj na to Božie slovo a začal som si uvedomovať celý ten duchovný význam písma. A potom po mojom krste, vlastne dovtedy som prečítal celú tú novú zmluvu, začal som ju znovu čítať a dostal som sa k 5. kapitole Matúša a vlastne tam hovorí od 17. verša až vlastne po jej záver o Božích prikázaniach. Tam Kristus hovorí, že neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť. Potvrdiť tú jeho večnú platnosť a nemennosť. A viete, ja som sa tak začal uvedomovať, že všetko, čo stvoril celý ten vesmír a všetko, čo v ňom funguje, že pracuje v určitých takých zákonitostiach, v takom poriadku. A taký príklad som tak premýšľal raz na fyzike, ale viete, predstavte si atóm a okolo je to ten elektrónový obal a proste že ako v akej zákonitosti to je, že jednoducho, že napriek tomu, že ten atóm je, dá sa povedať, viac menej prázdny priestor, to malé jadro atómu je úplne maličké, okolo je ten prázdny priestor a elektróny krúžia okolo. A som sa tak zamýšľal, že ako to všetko drží pokope, ako to vytvorí takú pevnú hmotu, všetko okolo nás, že ako to všetko drží. A vtedy mi dal tak Duch Boží na srdce, že to všetko drží slovo Božie. Slovo Božie to všetko pokope drží, celý ten svet. A uvedomil som si také, že jediné porušenie tohto, nejakého toho zákona, že by mohlo spôsobiť obrovský kolaps. Napríklad, dám príklad so Zemou, alebo keď krúži Zem okolo Slnka, tak v podstate, keď si preberete, že keby je Zem o niečo bližšie k Slnku, aby to bolo príliš teplo a neboli by sme tu. Keby je o niečo ďalej, tak zase by tu bolo príliš chladno a neboli by sme tu. Čiže všetko má svoje presné miesto, nejak je to taký poriadok je v tom, taká určitá štruktúra, taká organizácia a proste uvedomoval som si čím ďalej viac, že to není len náhoda. To všetko proste, že to není šanca proste, aby to všetko tak vzniklo náhodou. No a toto by som vám tak prečítal, lebo v podstate toto som si pripravoval minulý týždeň. No a vlastne zistil som, že mnoho fyzikálnych, prírodných a dokonca aj zdravotných zákonov, napríklad vieme, že zlá životospráva zase môže spôsobiť nejaké choroby. Čiže uvedomil som, že celý ten svet funguje v takých zákonitostiach. Viete, máte prírodné zákony, gravitačný zákon alebo rôzne tieto. A zistil som, že musí existovať nejaký duchovný zákon. Niečo, podľa čoho budem žiť, nejaký ten kódex, alebo ako to nazvať. A je to vlastne Boží zákon a ten bol napísaný na tých doskách ľudských srdc. A
A preto som dal vlastne tento verš, kde hovorí, že dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle. A v podstate vtedy, keď som prijal toho Pána Ježiša, tak ten zákon ja to všetko dal do mňa. Dal to do môjho vnútra. A zistil som, že poslušnosť voči týmto zákonom nám pomáha pri každej stránke nášho života. Ale stále zároveň tam bola tá sloboda rozhodnutia, že stále nám tak dával Boh vybrať si, že to môžem robiť, ale aj nemusím, ale ak nebudem, tak musím zniesť následky. No a ďalej som potom čítal v Novej zmluve, že kto by porušil len jedno prikázanie, porušuje tým celý zákon. A to je hriech. A to ma postupne viedlo k zachovávaniu soboty. A viete, celý Nový zákon hovorí o sobote. Všade som tam videl sobota, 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 sobota. A na základe som toho začal tak chápať, že to musí byť nejaký dôležitý deň, že prečo to tam tak často spomína, prečo sa v Novom zákone tak častokrát spomína tá sobota. Niečo musí na tom byť. A na základe toho som vlastne k tomu prišiel a zistil som, že na rozdiel od tých pohanských božikov si Boh pre nás neoddelil nejaké špeciálne miesto, a oddelil si pre nás čas. Tú sobotu, ten sobotný deň. A to som videl tú odlišnosť v tom, ako koná Boh a ako On pôsobí. A ten Boží zákon v podstate bol tak vpísaný v mojom srdci a ja som si ho uvedomoval ešte predtým, než som ho vôbec prečítal. Ako, že by som ho prečítal. Viete, vtedy som nemal ani starú zmluvu a v starej zmluve máte v Exodus 20 vypísaných tých 10 Božích prikázaní. Ale ešte predtým, než som si to prečítal, tak som si uvedomoval tú dôležitosť a to, ako asi to vyzerá. A proste, keď som pomaličky prichádzal k tejto sobote, tak som sa v jednu nedeľu vybral za pastorom zboru, no a viete, tak som sa ho tak pekne opýtal, že prečo chodíme v nedeľu do zboru? Prečo nie v sobotu, keď je všade písaná sobota? A proste on mi to vtedy nejako vysvetlil, proste dal mi nejaké tam verše ako dôvod k tej zachovávaní nedeli a nie soboty. A nejak som to neriešil. Proste on mi to povedal potom svojom a tak na krátku dobu som to prijal, pretože mal som toho pastora ako za tú autoritu, mal som takú úctu k nemu a zároveň som bol aj vďačný Bohu, že mám takého troška, ako by som dal, takého pastiera, viete, lebo keď vás Pán Boh z niečoho takého vytiahne, tak ste vďační za tých ľudí, čo vám dá do cesty a tak a proste ja som to bral tak, že veď predsa on už má nejaké dlhoročné skúsenosti, predsa už má ukončenú teologickú školu a tak a proste zobral som to, prijal som to, hej, že dobre, tak asi má väčšiu pravdu, že čo ja idem také dieťatko tu do ňoho, hej, že no a ale potom prešiel nejaký čas a znova na mňa Duch Svätý pôsobil a chcel som poriadne tak preskúmať, že aká je s tým pravda, ako to naozaj je. No viete, ja som sa začal za to pôstiť a modliť sa za to. Vlastne na základe slova som prišiel, že sa za rôzne veci ľudia pôstili. A tak som si dal pôst a proste modlil som sa, že Pane, že aká je pravda, že prečo to stále mám tak na srdci tú sobotu, že prečo mi to tak mysľou behá, že... A viete, a bolo to také ťažké obdobie, lebo začal som sám seba obviňovať. Začal som si vraviť, tak pred chvíľou som vyšiel z tej všetkej temnoty, z toho všetkého zla, z tej tmy. A teraz prídem medzi Božích, dobrých ľudí a ja tu idem s niečím protestovať. Mne sa tu niečo nejde páčiť a začal som sa znova tak obviňovať, že tak asi je vo mne chyba, že asi ja som niečo zle robil, ale stále boli tie myšlienky o tej sobote. Stále a stále. No a v jeden deň, keď som tak čítal Bibliu a proste začal som si dávať tak dokopy tie verše všetky, ktoré o tej sobote vravia a tak. Ja som prišiel za tým pastorom a všetko som mu to ukázal. No a v podstate začal som mu vysvetľovať, že nie je nedeľa, sobota je ten deň, sobota. A proste
tie verše, čo mi on predtým, tak ja som mu ich ukázal v kontexte, vlastne on, čo mi z toho v nedelu argumentoval a proste ja som mu to čítal celé v kontexte, že aký to má význam, pretože on mi to len predtým vytrhol a len čisto ten verš mi povedal. A keď som mu to tak v celku čítal, tak ja som bol už taký povzbudený, že aspoň, že konečne to príjme, že aj on to akože príjme a tak, ale potom zistil som, že nie je to tak, že nejaký mal odpor k tomu. A zrazu sa zmenil aj jeho postoj ku mne. Viete, predtým to bola taká láska. Predtým som ho stretol, objal som ho a tak a nakoniec to skončilo už len pri takej hrubej formalite, hej, proste no, také to bolo. Podali sme si ruku a taký odstup si začal odo mňa držať. Ja som nevedel prečo, ja som nevedel, čo sa deje, čo sa robí a začal som vinu hľadať v sebe, že čo robím, veď tak chcem len poznať pravdu, chcem len proste vedieť, ako to naozaj je. A potom sa stala taká vec, že čo ma úplne dostal a povedal mi, že vieš čo, že to je jedno, ktorý deň zachovávaš. To si môžeš ktorýkoľvek deň vybrať v týždni a ty ho Bohu zachováš. Odpočínieš si. Teraz si vravím, tak počkaj, tak najprv mi obhajoval nedelu a teraz mi povedal, že je to jedno, ktorý deň. A toto ma tak dostalo, že tak najprv jedno povedal, potom druhé. No a viete si, to bolo behom možno 2 mesiacov toto všetko a v podstate ja si vravím, no tak akože pred chvíľou som vyšiel z toho všetkého von a teraz idem rozoberať niečo takéto. A medzi tým sa mi dostala do rúk potom celá Biblia, už aj stará zmluva, aj nová. A nakoniec som v tom Exodus 20 našiel to znenie Božieho zákona. A tam bolo, pamätaj na deň soboty. To ma utvrdilo. To som si povedal, tak to, čo som si celý čas myslel, čo som tak vnútorne cítil, vedel som, že niekde v srdci to je, tak bola to pravda. A proste to ma ešte viacej tak utvrdilo. A ako som študoval písmo a tak som vlastne pochopil, že tento zákon, ktorý bol napísaný len na tých kamenných doskách tým Izraelitom, že vďaka Ježišovi už bol napísaný aj do našich srdc. Že už je tam. No a tak som začal skúmať ďalej, hej, písmo študovať, modlil som sa za to. A všimol som si vlastne, že 4. prikázanie má najviac slov z tých všetkých. A proste to ma ešte viacej tak podnietilo, že prečo k tomu dal toľko slov, prečo k tomu sa tak vyjadruje, že čo je na tom, aká je tam dôležitosť. Takže som tak premýšľal, že tak musí byť nejaký dôvod na to. Musí byť v tom nejaký zmysel, že jednoducho, že nejaká dôležitosť, ktorý deň zachováme Pánovi. A videl som tam, že není tam, že zachovaj si, aký chceš deň. Ale bol tam jasne vytýčaný, ten 7. A keď som potom tak aj googlil po internete a začal som to troška skúmať a chcel som vedieť, ako je to v pôvodnom jazyku a tak som našiel slovíčko Jom HaShabbat, to znamená akože sobotný deň. A chcel som vedieť, ako to vnímajú Židia, že či to vnímajú, len že či to je ktorýkoľvek deň, alebo že či nejaký špecifický, konkrétny. A prišiel som na to, že je to presný deň, presný ten 7. deň v týždni. Tak potom som si povedal, tak to není jedno, hej, že ktorý deň. Tak musí to byť už buď tá nedeľa, alebo buď tá sobota. Ale všade sa píše sobota, tak len sobota. A proste začal som sa potom tak vypytovať tam všetkých tých pastorov a proste začal som im vypisovať, potom sa s nimi aj za ktorými stretol a chcel som vedieť ich názor na to. Proste začal som sa ich pýtať. A viete, čo som zistil? Že každý mi to vysvetlil úplne inak. Sami v tom nemali jasno. Vravím si, tak toto nie, tak toto... Kto ma v tom usmeje? Teraz mi prišla myšlienka napísať e-mail biskupovi. Viete, v apoštolskej cirkvi máte ako biskupa. A vravím si, tak ja mu idem napísať. A najprv mi ešte aj starka tak vrala, nie, tomu nepíš, nie. Ale vravím si, hej, tak veď predsa on je ten pastier, on je biskup, tak predsa on by mi mal ako prvý odpovedať a usmerniť ma v tom, aká je tá pravda. No a ja keď som mu to napísal, tak on mi ani neodpovedal. Od neho som nedostal žiadnu odpoveď, ale vedel o tom e-maili, že mu prišiel, pretože už medzi pastormi sa začalo kolovať, že akože, že dačo akože ja riešim a toto a proste videl som, že už niečo sa deje. No a
to ma proste úplne už zarazilo, že tak toto čo má byť. No a potom zase som začal cez internet tak hľadať troška o tom viac a vlastne našiel som, že v tom 4. storočí vlastne bola presunutá a na nedeľa na sobotu a ešte si to pamätám aj v škole. Ešte v škole sme sa učili o Milánskom edikte a tak a zistil som vlastne, že ten Konštantín Veľký, ten císar, vlastne on to presunul ten deň. Sobotu na nedeľu, áno. Áno. A čo ma prekvapilo, že práve to bol cisár, ktorý bol uctievačom pohanského kultu. V podstate všetci tí cisári, hej, dávali si tie božské tituly, to ako sme sa aj v škole učili, že tie božské tituly a uctievali slnko. A vrajím si, tak takýto človek to presunul. No a v podstate to ma tak ešte viac utvrdilo, že no tak niečo není v poriadku, že niečo tam není dobré. No a proto tak začalo všetko tou sobotou. No a toto sú vlastne slova, ktoré mi tak stále prehovárali do srdca. Ezechiel 20:12. Dal som im aj svoje soboty, aby boli znamením medzi mnou a medzi nimi. Aby vedeli, že ja som Hospodin, ktorý ich posvedzuje. Židom 4:9 až 11. Tak tedy zbýva sobotenie, odpočinok ľudu Božiemu. Lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten tiež odpočinul od svojich diel ako Boh od svojich. Usilujme sa tedy vojsť do toho odpočinku, aby nepadol niekto tým istým výstrašným príkladom neposlušnosti. 1. Jánov 2:4. Kto hovorí, znám ho, a jeho prikázaní nezachováva, je lhár a niet v ňom pravdy. Rímanom 7:25. Ďakujem Bohu skrze Ježiša Krista, nášho Pána. A tak tedy ja, ten istý, slúžim mysľou zákonu Božiemu a telom zákonu hriechu. A stále mi tak Pán tým písmom a tak utvrdzoval a potvrdzoval mi, že nemýlim sa, že to tak je. No a ja som sa začal tak za to modliť, aby to prijal celý zbor. Viete, to bol maličký zbor a ja som mal takú tú horlivú nádej, že ja verím proste Bohu, že vymodlím to jednoducho, že oni to všetci príjmu. No a som si myslel, že im to nejak vysvetlím na základe slova, aj povedal som si, že tak Biblia jasne hovorí, proste tu nie ničo rieši, takže im to tak vysvetlím, ukážem im, poviem im ešte aj ten historický kontext tým Konštantínom a proste myslel si, že to príjmu. No a však opak bol pravdou. Začali mi hovoriť, že som príliš zákonnícky, hej. Začali mi hovoriť o Kristovej milosti, že to nás oslobodzuje od Božieho zákona a proste mňa to bolelo, lebo viete, no bolo ma ten postoj k tomu všetkému a v podstate tomu ma to bolelo preto aj, lebo viete, videli ste sami pred chvíľou, čím som všetkým prešiel, čo ma Pán vyťahol. A on ma z toho vyťahol a prišiel som do niečoho a zistil som, že není to až také, ako som si úplne, hej, že predstavoval. A teraz som sa tak začal raz zamýšľať, že ako to vlastne je, no a viete, uvedomil som si, že sme spasení tou milosťou. Vlastne videl som to sám na sebe, že ja som neurobil žiadny skutok na to, aby som si zaslúžil to spasenie. To, čo pre mňa Boh urobil, to, ako ma zasiahol. Jednoducho, to som si ničím nemohol zaslúžiť. To, čo som akože vtedy žil, to sa nedá ani porovnať. Ale zároveň to nás ani neospravedlňuje k tomu, aby sme hrešili ďalej. Jednoducho, síce on nás prijal, ale to neznamená, že teraz za to, že ma prijal, tak budem hrešiť ďalej. No a viete, no v Biblii sa píše, že porušenie Božieho zákona je hriech. Takže som zistil, že sa musím udržať na takej, by som povedal, som sa musel začať udržať na takej úzkej ceste, že nebyť ani zákonnícky, že nejak do toho byť príliš, že to, ako by som to povedal, taký skutkár, že by začal som to vyvyšovať príliš a zase ani nebyť v tej lacnej milosti, v
takom, by som to povedal, že no dobre, tak Pán ma zachránil, tak môžem si robiť, čo chcem. No a v podstate v Biblii sa píše, že naplnením zákona je láska. Boží zákon my nezachovávame kvôli tomu, že ideme si nejak prilepšiť Boha, alebo že nejak sa ideme nakloniť k sebe, ale zachováme ho z lásky k nemu. A vlastne na tom spočíva celý ten zákon, na tej láske. Láske k Bohu, láske k našim blížnym. Vlastne tie prvé 4 prikázania hovoria o tom, ako môžeme preukázať lásku Bohu a tých zvyšných 6, ako môžeme preukázať lásku ľuďom. A celé mi to začalo dávať taký krásny súvis, aj tá stará zmluva, aj tá nová, úplne som videl, že ako sa to nemôže oddeliť, že jednoducho to nejde, že jednoducho, že to je Biblia, to je celé slovo, jednoducho to nemôžeme oddeľovať. No a uvedomil som si, že Kristus neprišiel ten zákon zrušiť, hej, ale prišiel potvrdiť jeho platnosť, ešte viac ukázať ten duchovný význam toho celého Božieho zákona. A bola sranda, že dokonca aj sama suseda, ktorá je katolíčkou, sme mali raz taký rozhovor aj s mojou starkou, aj s tou susedou. A keď sme sa rozprávali o tomto 7. dni, tak viete, čo nám povedala? Že 7. deň je sobota. Ona to sama priznala. Sama katolíčka nám povedala, že ten 7. deň je sobota. Tak a potom pýtame, tak a prečo chodíte v nedeľu do kostola? Viete, čo nám povedali? Povedala, že takto pápež nariadil. Jednoducho vyzdvihla to nad to Božie slovo. A teraz ona, keď to povedala, tak mne ostala znova taká otázka. Kto je vyššia autorita? Pápež alebo slovo Božie? A potom som sa tak cez internet dostal ku krásnej knihe Veľký spor vekov od našej Božej prorokyne Ellen Whiteovej. A keď som ju prečítal, tak ešte viac ma to utvrdilo v tom všetkom, čo som si celý čas myslel, čomu som prišiel na základe písma, tak to mi ešte tak potvrdilo. To mi ešte tak ma v tom utvrdilo. A ja odporúčam túto knihu proste fakt každému, kto ju má, nech ju číta, lebo ja už sa 3. raz chcem do nej pustiť. To je, podľa mňa je to taká od sestry Whiteovej najdôležitejšia kniha proste pre túto dobu. To by mal každý jednoducho prečítať. Je tam všetko proste, čo také to malé svetlo k tomu veľkému. A to nádhera. No a začalo sa to potom tak už vo veľkom riešiť a proste rozoberali to aj s ďalšími členmi zboru, akože začali mňa rozoberať, že začínam šíriť blúdne učenie a tak, a jednoducho začalo sa tak vo veľkom riešiť. No a v jeden deň sa tak zvolalo stretnutie u nás doma a prišiel pastor aj spolu so starším zboru. No a ešte ja som bol stále v takej tej horlivosti, že aj tak oni to príjmu. Úplne som bol ešte takú lásku som mal k ním a proste ja som veril, že Pane, že daj, aby to prijali. A znova som si dal post a od Genesis až po zjavenie Jána som vypísal proste všetky verše, ktoré jasne hovoria o tom, že sobota je. A dokonca som tam dal ešte také naspal, že ktorými mi oni argumentovali, a dal som to tam v celom kontexte. A proste ja vysvetlil som. No a skončilo to rôzne. V podstate sme sa začali rozprávať a ja by som to nazval taký bol to boj Božieho slova a ľudskej skúsenosti. Viete, ja som argumentoval tým slovom, proste čítal som tie verše a tak ďalej a oni mi stále hovorili. A ten duch adventizmu a v tej chvíli som ešte nemal ani až tak predstavu o tom, že kto sú adventisti, ani nič. A proste, ale oni mi stále hovorili o adventistoch a že môžem ísť rovno k ním a takéto a proste a začali mi, a viete čo, ale ja som čakal som jednu takú vec, že keď už som tam tie verše mal, tak som čakal, že mi budú argumentovať práve slovom Božím. Ale viete, čím mi oni argumentovali? Vytiahli papiere a chceli mi čítať svedectvá
bývalých adventistov. To je čo? Že toto mi, chápete, toto mi chceli ako, že... Tak ja som proste povedal, že toto nemá význam. Ja som proste povedal, že ukončme to jednoducho, že... Povedal som im slovo jasne hovorí a proste môj názor sa nezmení. No a začalo to tak proste, že my sme viac menej tak dobrovoľne odišli, v podstate nebolo to nejaké, že by vylúčenie, ale v podstate nemohli, to nešlo dokopy, jednoducho jeden by to, druhý to, viete, to sa nedá. A dopadlo to tak, že ma označili, že mám zlého ducha, nazvali to, že blúdny duch adventizmu a proste zakázali tým mladým ľuďom, čo tam boli ako v zbore, chodiť ku nám. Viete, a my sme mali, ako som povedal, bola tam tá rodinná atmosféra, ten vzťah tam bol nádherný, jednoducho to bolo niečo úžasné. A teraz si prejete zrazu toto rozdelenie a im ešte zakázali k nám chodiť. Preto, aby sme ich akože neučili tomu, tak pre nich blúdnemu učeniu. No a teraz nedávno sme boli s jednou sestrou a proste zistili sme, že viete, ako my sa ďalej za nich modlíme a proste prosíme Pána, aby im to všetko ukázal. A boli sme s jednou sestrou minule, ona ešte chodí ako do tej apoštolskej a zistili sme, že ona tam strašné blúdy hovorí. To je niečo, a mňa to tak aj bolelo, lebo v podstate ešte stále mám k ním tú lásku, viete, to len tak nezmizne proste, ja ich mám rád, viete, ten vzťah sa tam vybudovala, proste, ale keď som zistil, čo nás hovoria, proste, a také veci, ja neviem, no, že sme spálili spevníky a neviem čo všetko a proste a toto a nešlo mi to do hlavy, hej, že prečo sa až tak zatvrdili voči nám. No a začalo to byť také, že proste začali hovoriť na mňa, že som rozbil celý zbor, že nech si na mňa bacha dávajú. Rozšírilo sa to po celej cirkvi, v podstate celá apoštolská cirkev už má ma za nejakého bludára, za kacíra, že ja neviem, že to celé rozvraciam. No a tak, no a potom sme začali fungovať tak sami, no. A vtedy doniesli, som si objednal ďalšie knihy, ako pre ďalších ten veľký spor. No a prišli k nám doniesť jedna taká rodinka. No a bolo to niečo úžasné, lebo oni nám prišli ich doniesť domov. To bolo akurát ze zimu. A oni keď prišli, tak proste ja som hneď vedel, že to sú Boží ľudia. Ja vám to neviem opísať. Ja keď som ich uvidel, proste ako prišli k nám domov a keď som ich hneď zbadal, ja som prvé, čo som spravil, som ich objal. Ja som aj nevedel, kto to je, čo to je, ale ja som prišiel a objal som ich. A teraz oni prišli a že povedali, no, že toto sme akože doniesli, ten veľký spor vekov. Tak viete, čo nakoniec z toho skončilo? 6 hodín sme len debatovali. Proste rozprávali sme sa, všetko možné sme preberali. No a v podstate, tak skrze toto sme sa tak dopočuli o adventizme a proste dostali sme sa k ďalším adventistom. A jednoducho začali sme si taký vzťah budovať s našimi bratmi a sestrami. A potom ďalší veršik je, že blahoslavení, ktorí perú svoje rúcha a činia jeho prikázania, aby mali právo k drevu života a aby vošli bránami do mesta. Viete, vtedy, ešte keď boli pri nás, tak sme mali ekumenický preklad. Ako ja som mal Bibliu ekumenický preklad. A keď prišla k nám táto rodinka, tak nám začali hovoriť o roháčkovom preklade, že akože, že máme si to nejak porovnať. A teraz oni nám ukázali tento verš, ako z roháčka, že akože činia jeho prikázania. No a keď ja som sa pozrel do toho ekumenického, tak pozerám a tam je, že blahoslavení sú tí, čo si perú rúcha, aby získali prístup k stromu života a vošli bránami do mesta. Teraz pozerám a kde zmizlo? Vidíte, že tam niečo zmizlo? Čo tam zmizlo? Činia jeho prikázania. A to je dosť dôležité. A teraz, viete, niektorí mi vraveli, že to je jedno, že to sú nejaké slovíčka, hej, jedno slovo hore dole, ale v podstate v Božom slove je každé slovo dôležité. Každá čiarka je dôležitá.
A zistil som, že to nie je len tento jediný verš. Keď si porovnal toho roháčka, ten ekumenický, tak som zistil, že to je strašne veľa slov. A jeden brat nám dal taký dokument a tam sú vypísané všetky tie zmeny. A keď som videl, koľko ich je, proste ako ten celkový, ten dojem, ako to pošpiní to Božie slovo, tak ja som si povedal, Pane, odpustím, ktoré bol ten ekumenický preklad. Odpustím všetkým. Lebo každý sa bude za to zodpovedať a ja som si úplne uvedomil, že to je skreslenie slova. To je úplne... No a odvtedy vlastne som si hneď objednal roháčkov preklad proste a začal som ten používať. Tam máme aj odvolávky, tam sú. A v podstate dá sa tak porovnávať. Jedna časť Biblie s druhou. A to ma ešte viacej tak prehlbovalo. To ma ešte viacej tak utvrdzovalo v tej pravde a proste tie veci, ktoré som predtým nepochopil, tak som potom pochopil ešte lepšie, ešte znova. Čiže ešte taký zapálenejší som bol potom. A už to nebolo na tých pocitoch, ale už na tej viere. Už Pán začal pracovať. No a ako som vravel, prvú to začalo tou sobotou, no ale potom boli to otázky posmrtného života, pekla, zdravotnej reformy a daru jazykov. Vlastne stará zmluva a nová zmluva vytvárajú úžasný celok, doplňajú sa. A v podstate v starej zmluve je príbeh o našom stvorení, čiže my to nemôžeme oddeliť, veď tam je ten počiatok náš, ten koreň toho všetkého a tam je vlastne aj vykreslený ten pôvodný Boží plán. No a keď 2 veršíky Genesis 2.7. A Hospodin Boh utvoril Adama, človeka, vezmúc prach zo zeme a vdýchnul do jeho nozdier dých života a človek sa stal živou dušou. No a toto, ako som čítal, tak v podstate my sme v apoštolske boli naučení vlastne, že duša je niečo samostatne existujúce, niečo samostatne fungujúce, že duša je nesmrteľná. No ale keď sa dívame na tento verš, tak vidíme, že nie, že ten prach a ten Boží duch, dých, proste tvoria tú živú dušu, že my sme živé duše. A viete, mi to tak hlbilo myslo, lebo v podstate ja som aj predtým veril v tú existenciu duši, viete, veril som v reinkarnáciu, že sa presúva tá duša z tela do tela a proste a vravím si, tak to nemôže byť potom kresťanské veľmi, že to má pohanský pôvod. A tu ďalší taký verš 1. Tesaloničanom 4:16 až 17. Lebo to vám hovoríme slovom Pánovým, že my živí, ponechaní do príchodu Pánovho, istotne nepredstihneme tých, ktorí zosnuli. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi, vychvátení v oblakoch, v ústrety Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Potešujte sa navzájom týmito slovami. Amen. A vlastne tu je to jasné, že ten človek po tej smrti nejde hneď do pekla, do neba, ako sme boli učení, ale že spí, že zosnú. Toto bola ďalšia taká vec, ktorú som začal tak riešiť v tom mojom živote, že ako to je, ako je v tom pravda. Zistil som, že teraz nemôžem posudzovať Bibliu našimi skúsenosťami. Musím tie skúsenosti porovnávať Bibliou. A preto to hovorím, lebo mnohí vravia, že majú skúsenosti, že boli v pekle a že videli toto, tamto v pekle. Ale poviem vám takú vec, že aj ja keď som bol na tej druhej strane, na tej temnej, tak veľa razy som tiež videl veci, ja neviem, buď vo snoch alebo čo, ale nebolo to reálne jednoducho. Bola to len taký klam. Viete, Satan dokázal dať ten klam a jednoducho tí ľudia, čo hovoria, že videli peklo a tieto muky, tak podľa mňa to není pravda. Podľa mňa to boli oklamaní. Možno naozaj to videli, ale bolo to niečo, ako keď sa vám sníva. Viete, keď sa vám niečo sníva, tak tam nie ste skutočne, nie je to reálne. A toto som si tak uvedomil, že tak
teraz počkaj, tak čo idem teraz? Na základe tej skúsenosti posudzovať slovo? Alebo na základe toho, čo hovorí slovo, tie skúsenosti, čo oni majú? A znova to zmenilo taký môj postoj, znova to zmenilo taký postoj, ako som začal aj čítať tú Bibliu a tak. No a vlastne biblický výraz, hej, je usnul, alebo zosnulý, to sa častokrát spomína v Biblii. A vlastne sniť znamená spať. Sniť usnul, ako zaspal. A viete, čo je zaujímavé, že na hroboch, neviem, či je u vás v Česku to tak je, ale myslím, že hej, je napísané odpočívajte v pokoji. No. Ešte aj tam to je na tých hroboch, odpočívajte v pokoji. Takže a už potom som mal v tom jasno, hej, už ako som čítal to slovo. A ja som potom pozeral na internete rôzne videá, napríklad o tzv. Vytrhnutí Božieho ľudu. Neviem, počuli ste asi o tom učení a tak. A proste učí to o tom, že pred príchodom tých posledných rán zo zjavenia Jána, že ten Boží ľud, že bude proste vytrhnutý, vzatý a proste pre všetkým tým zlom uchránený. A učia to dnes mnohé cirkvi, napríklad Milosť alebo podobne. Ale som zistil, že to nám berie takú zodpovednosť, aby sme sa pripravili na to, čo má prísť. A na základe toho verša 1. Tesaloničanom 4, 16 až 17, keď to čítame, tak zistíme, že tam je, že s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba. A mŕtvi v Kristu vstanú najprv, potom my živí ponechaní budeme razom s nimi vychvátení. A to je jasne hovorené, že spolu s tými mŕtvými, s tými budeme ako vychvátení. Čiže nie len my živí ako nejakí ponechaní. A ďalšia vec napríklad v Korinťanom, myslím, že je to 15. 1. Korinťanom, tam sa píše, že keď bude to vzkriesenie, tak to bude pri poslednej trúbe. Tam je to slovíčko, že posledná trúba. Vlastne trúba je v podstate poľnica, jednoducho je to ten zvuk trúby. Takže to znamená, že to bude pri tej poslednej, až po tej poslednej rane. A to som si tak uvedomil, že v podstate tí, ktorí to prežijú, tak prejdú tým slúžením a tým všetkým. A jednoducho, a to aj zmenilo môj postoj, k tomu, že aby som bol pripravený na to všetko, čo má prísť. Aby sme sa vôbec pripravili na to všetko, čo nás ešte čaká na tomto svete a tak. A že nie je to, že my budeme zrazu vytrhnutí pred tým všetkým zlom. Nás to jednoducho čaká. Musíme sa vedieť postaviť tomu a pripraviť sa tomu. A ďalej, nie len, že to bude po tých ranách, ale ďalej, že to bude aj po príchode toho Antikrista, toho falošného Mesiáša. A v 2. Tesaloničanom tam čítame, že vlastne, že prv, než príde Pán, príde Antikrist, ktorý sa posadí v chráme. A je to veľmi zaujímavé, lebo v apoštolskej som bol učený tak, že vlastne to 1000-ročné kráľovstvo Božie bude práve tu na zemi. A viete, často som vám spomínal ten hexagram, tú židovskú hviezdu. Preverte si, Izrael má tú židovskú hviezdu, ten hexagram. A oni proste veria, že Kristus príde práve do toho Jeruzalema a že bude vládnuť. Že zavedie to 1000-ročné kráľovstvo. A to som si tak uvedomil, že v podstate, že to bude práve ten falošný Kristus, práve ten falošný Mesiáš. A už mi to začalo dávať jasný taký prehľad medzi učením toho, čo vlastne učili adventisti a učením toho, čo učili iné cirkvi. A v podstate videl som tu ten rozpor. A Pán ma tak už viedol a začal mi dávať tak vo všetkom jasno. A ďalšia vec napríklad, čo som si uvedomil, že keď Božie slovo hovorí už o Izraeli, tak myslí sa akože o duchovnom Izraeli, že hovorí. A nielen o tom fyzickom, viete, a my sme boli strašne vtedy u tých letničných zameraní na ten fyzický Izrael, na ten ako štát Izrael. Ale ten som zistil, že ten je odpadlý. Ten je úplne, keď sa pozriem na ten Jeruzalém, keď to tam vidím, že ako to vyzerá a proste čo sa tam robí,
Jednoducho, nie, Boh hovorí o duchovnom Izraeli. O Božom ľude, ktorý je roztrúsený po celom svete. A tak, no a čiže uvedomil som si, že ten Pán Ježiš príde až po tom príchode toho odpadnutia, toho všetkého zlého. A to ma tak donútilo byť ešte horlivejší a ešte viac skúmať to slovo. A byť tomu bližšie. No a mal som potom takú skúsenosť. Vlastne jedna kamarátka, ona komunikovala ako s duchom jej mŕtvého starkého. A proste ona mi vravila, že on jej častokrát hovorí, že niečo, čo sa jej v živote aj upozorňuje, ju tak nasmerováva. No a viete, ja som jej potom tak vysvetlil, že na základe, proste ja som jej povedal na základe Biblii, že v podstate, že to není možné, že to nemôže byť jej starky, keď podľa Biblie ten človek po smrti spí, nefunguje, je nevedomý svojho bytia. A ja som jej proste povedal tak na rovinu, že no vieš čo, je to démon, ktorý len naberá podobu tvojho starkého. A ju to šoklo. Teraz viete, čo sa stalo? Zrazu, od vtedy nemohla s ním akoby to spojenie mať. To spojenie. Ako si to začala uvedomovať, tak nemohla mať to spojenie. A znova to tak prirovnám k tomu, že poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Čiže znova ona mala možnosť počuť tú pravdu, bolo na nej, či už ju prijala, či nie. Ale to, že ju prijala, tak to ju od toho oslobodilo. A ešte ďalej by som to povedal vlastne, že z tohto verša tak jasne vyplýva v podstate, že to tisíročné kráľovstvo bude v nebi, hej, nie na zemi, lebo mnohí učia, že to bude práve tu na zemi, avšak slovo jasne hovorí, že to nebude tu, ale v nebi. Budeme v ústretí Pánovi do povetria. No a teraz k tomu peklu. No ako som vravel, že peklo bolo vždy to, čo ma najviac odrádzalo od Boha. Tá peklo a inkvizícia, čo som spomínal v tej predchádzajúcej časti. Izajáš 14.9 hovorí peklo, alebo v roháčku je napísané aj tam, čo znamená ríša mŕtvych. Zdola zbúrilo sa pre teba v ústrety tvojmu príchodu. Zobudilo pre teba mŕtvych všetkých náčelníkov zeme. Spôsobilo to, že povstali zo svojich trónov všetci kráľovia národov. Čiže tu už vidíme, že to peklo není tak, ako si ho častokrát predstavujú, že to peklo je nejaké, prirovnávajú ho práve k ohnivému jazeru. Ale že peklo je vlastne tá ríša mŕtvych, kde tí mŕtvi keby sú, zosnuli. A tu znova hovorí, že o tom zobudení. Znova o tom, že tí mŕtvi akoby vstanú. No a je strašne veľa v Biblii, ako aj v Danielovi, aj všade proste môžeme čítať v Biblii, že práve tí mŕtvi budú vzkriesení a proste Biblia jasne hovorí, že jednoducho ten človek po tej smrti jednoducho je nevedomého stavu. Nič také neexistuje, že teraz niekde, že pojem do večného horiaceho pekla alebo čo. Takže to ma ešte viacej tak utvrdilo. No a ja to hovorím len tak okrajovo, to sú zase hlboké témy, na to sú samotné kázne tiež. Ale v podstate to všetko ma tak formovalo, tieto veci, to všetko ma tak učilo inému pohľadu, lebo viete, najprv som bol v apoštolském niečomu naučený a teraz to všetko som musel zase keby na novo. A ďalej sa napríklad som zistil, že v Biblii sa častokrát spomína to slovo večný. A zistil som vlastne, že večný znamená, že to má večné dôsledky. Napríklad Židom 6.2 hovorí, že spomína večný súd, slovo. A teraz nikto neverí, že ten súd bude prebiehať celú večnosť, ale bude mať večný výsledok, večný rozsudok. A to je zaujímavé, že už keď sa hovorí o večnom pekle, tak už zrazu si ľudia predstavujú, že to bude nikdy nekončiace proste muky a toto všetko. A popri tom, keď čítajú večný súd, tak si nepredstavia, že to trvá celú tú večnosť. A napríklad Júda 7, trest večného ohňa Sodomy. Tiež nehorí tá Sodoma dodnes, ale má ten večný výsledok. No a spoznal som zase, že Boh je milujúci. Že on není ten tyran, čo by uvrhol do toho ohnivého pekla, že by tam všetkých zosmažil a spálil. Avšak je spravodlivý a každý si odnesie trest tak, ako má.
Ja zistil som, že hriech a zlo budú úplne vymazané. Nebudú už viacej existovať. Bude stvorená nová zem, nové nebo. Zla už nebude. Všetko bude zničené v tom ohnivom jazere. A teraz, keby to peklo je, tak to zlo by tu stále bolo. Stále by to bolo to zlo a fungovalo. No a vlastne odmena za hriech je smrť. A to je opak života. A keby tí ľudia sú v tom pekle, tak by stále žili. Stále by prežívali. To by nebola smrť, to by jednoducho prežívali to bytie, tú existenciu. A v podstate tiež na základe slova proste som prišiel, že vlastne to bude spálenie a zničenie. Jednoducho to ohnivé jazero, že to zničí a spáli. Tak. No a potom ďalej to zdravotná reforma. A v podstate, ja som bol už predtým, bol som 6 rokov vegetarián a vždy mi to bolo také prirodzené, hej, lebo také nezabiť, no mne to bolo vždy ľúto, že by sa nejaké zviera mohlo zabiť a tak. Ako bolo to tak v mojom srdci, že nezabiť, že je to také prirodzené. Biblia hovorí, že buďte zdraví. Alebo že sme chrámom Ducha Svätého. Keď sa opäť tak vrátim ku tomu Genesis, ku tomu pôvodu, zistíme, že tá pôvodná strava bola práve vegánska. No a tak vrajím si, tak prečo vegetarián? Tak budem vegán. A zistil som proste, že to je veľmi pestrá strava, je bohatá na všetky tie látky potrebné. No a proste ja začal som tak doma experimentovať a pán mi proste tak pomohol a najprv som si myslel, že aké drahé to bude všetko tá strava a toto všetko, no úplný opak som zistil, ešte lacnejšie, ešte lepšie, ešte viacej toho je. A začal som tak doma experimentovať, maslo a rašidové si robiť, proste kaďaké nátierky a toto. A celkovo zistil som, že tá strava je pestrá. Že není to len, ako keď si človek predstaví, že človek že je len také paradajky, papriku, ale že to je pestrá strava. No a čo ma k tomu tak viedlo, bolo to, že som spoznal takú rodinku jednu. A oni sú vlastne už 20-roční vegáni. A proste sú to takí starší ľudia, oni vyzerajú mlado. Strašne také detské tváričky majú. Si viete, o koho ide. A proste, no strašne milí, dobrí ľudia a jednoducho videl som, že sú takí vitálni, plný života. Proste videl som na nich ten jasný dôkaz tej stravy, že čo to robí. A to ma tak posilnilo k tomu. No ale potom prišli zase také argumenty, že nemám súdiť pre pokrm a toto. A v podstate malo to pre mňa taký zmysel, že naučil som sa proste nesúdiť na základe toho. Ale viete, že som zistil, že skôr druhý mňa začali súdiť. Že čo ty? Ty si ono? Ty čo ješ? Iba toto, iba tam. No proste nie, že ja by som súdil druhých, že jedia mäso, ale skôr mňa druhí súdia, že čo ja mám za stravu, akože čo to, z čoho vlastne žijem. No a potom tie dary jazykov, v úvodzovkách dary by som teraz už povedal. No a ako som spomínal, tak vlastne na tom Campfeste, keď som bol druhý raz v tej duchovnej poradni, tak som už nešiel pre ten vzťah s Bohom, ale pre tie pocity, niečo prežiť. No a on keď sa tak modlil nado mnou, tak proste tiež som niečo prežil a nebolo to ono. Proste bolo také na silu, proste chcel som silou mocou niečo prežiť a proste som zistil, že keď som sa modlil v tých jazykoch, že to boli stále opakujúce frázy. Ja som stále opakoval dookola to isté a sem tam niečo nové prišlo. A už to bolo také až sugerované. A ja vždy, keď som sa modlil v tých jazykoch, tak som niečo prežíval. Nejakú takú eufóriu, nejakú takú extázu. A viete, čo je zaujímavé? Že ja predtým, keď som bol na tej druhej strane, keď som meditoval, tak tiež som hovoril týmito jazykmi. Tiež keď som meditoval, tak som začal mrmlať, bublať. Ale je zaujímavé, že vtedy ma to hneď nenapadlo, ale s časom som si to uvedomil, že v podstate ja som toto isté robil. Bolo zistil už dokonca, že aj buddhisti, hinduisti tiež používajú tento jazyk a tieto jazyky, hej, že sa akože v nich modlia. Proste ale dlho som s tým bojoval, viete, mne to bolo ťažko sa toho vzdať, lebo ja som to vnímal ako nejakú vyššiu moc alebo niečo také a vrajím si, no tak čo teraz? Teraz zostala predo mnou tá otázka, či idem na základe mojej skúsenosti, čo prežívam pri tých jazykoch, že prežívam nejakú tú eufóriu, nejaký ten oheň, posudzovať slovo, alebo na základe slova
to, čo prežívam. A teraz som zistil vlastne v Korinťanom, tam tej 12. kapitole, že dary sú na budovanie cirkvi. A vravím si, no tak ale ako toto buduje cirkev? Je tu niečo mrmlem, niečo akože hovorím, ale ako to buduje tú cirkev? Nikto nemal žiadny výklad, nič. No a keď som bol tých letničných, tak som zistil, že v podstate nikdy som sa nestredol s výkladom. No tak povedal som si, dobre, tak som tam bol krátku chvíľu, tak možno preto nie výklad. No ale keď tak sa rozprávam s ďalšími, no tak, alebo idem sa niekde pozrieť na také zhromaždenie, tak nevidím tam žiadne výklady, žiadny jasný výklad. A teraz vám poviem troška takú vtipnú skúsenosť, že keď sme boli v Turčianskych Tepliciach, ešte ako za apoštolskej cirkvi, tak v podstate bola tam jedna žena, ktorá sa asi hodinu modlila v týchto jazykoch. A prišiel za ňou náš pastor a povedal jej, že má výklad. Viete, ja som bol celý nažhavený, že konečne ide byť nejaký výklad. Viete, čo jej povedal? Krásne si chválila Boha. To bolo všetko. To bolo všetko. Len toto. To bol ten akože výklad. Že v tých jazykoch ako nejak len chválila Boha. Ale s čím som tak zápasil, no? Práve s tou 14. kapitolou, kde hovorí, že vlastne Pavol dáva dôraz na ten výklad. A bol tam jeden taký verš, že jazyky budujú seba. A ja som na základe tej skúsenosti to bral, že tie jazyky ma nejak budujú, že ma nejak formujú, že mi nejak pomáhajú. A začal som sa cítiť tak nejak duchovnejší, nejak nad iných, tak troška nadraďovať sa, také ego. Ale keď som spravil ten presný opak, že som na základe slova začal posudzovať to, čo prežívam, tak som začal úplne inak chápať tento verš. Začal som chápať, že tento verš hovorí o tom, že to buduje iba moje ego, iba mňa. Že úplne, že to je len tú pýchu, že to buduje. Proste pravím si, no tak musím sa aj tohto vzdať. A Pán tak krásne pomohol. Proste prestal som sa. Už nemusím. A teraz sme boli na jednej skupinke a tiež sme sa rozprávali o týchto jazykoch a akože jedna sa akože začala modliť, začala si troška srandu z toho robiť a tiež začala v týchto jazykoch. Ale keby to vidíte, ona sama si vymýšľala, ale mali by ste pocit, že ste v nejakých letničných, že naozaj, že ona má ten dar jazyk. A ona si to popri tom sama vymýšľala. Čiže, no a zistil som v podstate, že ten jazyk bol len založený proste na takých tých pocitoch, na tom prežívaní niečoho a proste, že za to, že som prežíval pri tom nejakú extázu, nejaké vzrušenie, eufóriu, že viem niečo, že niečo dokážem, tak cítil som sa ako nejaký duchovnejší ako iný. A potom som zistil vlastne, že to není dar od Pána. A je zaujímavé ináč, že práve aj špiritisti, okultisti tiež komunikujú v týchto jazykoch s tými bytostiami rôznymi pri channelingu a podobne. A tiež začnú hovoriť a mumlať v týchto jazykoch a viete, čo ešte sila? Že to je o mnoho také oveľa viac tak formované, že tie slova sú ešte komplexnejšie, než keď sa niekto modlí u letničí. Čiže začal sa tak uvedomať, že ten dar je tak zneužitý skôr. Že to už nie je ten dar, ale že to skôr začína si sa tam používať a zneužívať. No a ďalšia taká ešte vec, že proste v Biblii sa píše, že ten jazyk je o tom, že ako sa duch dá vysloviť. Ako duch sa nechá vysloviť. A mne vtedy hovorí, že to je jediný dar, ktorý môžem ja ovládať. Že proste poviem si, že a teraz sa budem modliť v jazykoch a teraz prestanem. Toto som robil. Jednoducho, povedal som si, že teraz sa budem modliť v jazykoch a teraz prestanem. Tak toto funguje. Jednoducho, že o tom je ten dar. Ale v Biblii sa píše, že ako duch sa dá vysloviť. To musí prísť podne do ducha a nie od seba. A až tak som si začal uvedomovať. A to ma ešte viac tak utvrdzovalo, že dobre robím, že ak to nechám tak. V podstate ja som bol vždy taký, že som chodil do viacerých zborov, aj ku letničným som bol ako chodiť a začal som sa tak uvedomovať, že v podstate, že čo oni vlastne robia. O čo ide.
Že tí ľudia, ktorí tam chodia, že tam chodia len pre tie zázraky, pre to prežívanie niečoho. A toto by tak Pán otvoril oči a vravím si, tak ale mne je tak ľúto tých ľudí. Jednoducho, oni tam len pre toto chodia. Proste, že chcú tam niečo prežiť, chcú byť uzdravení. A teraz, keď som tak uverila, keď sa to všetko začalo meniť, tak som zistil jednoducho, že ten proces nebol taký, že tá zmena nebola hneď, ako pri mne. Že to bolo všetko také postupné. No a viete, u letničných som si myslel, že jednoducho, že keď som tam ako chodil ku apoštolskej, tak som si myslel, že jednoducho, že keď som sa obrátil, tak už som úplne zmenený. Ale čo som si uvedomil, že to je proces. Že to je jednoducho proces posvedcovania, že stále ešte sa mám čo učiť. A čím viac toho mi Pán ukazuje, tým zistím, že ešte viac toho predo mnou. A zistil som, že ako postupne on začína meniť náš charakter a proste meniť nás. A viete, tá prvotná zmena bola taká vonkajšia, že prestal som s tými drogami, prestal som s tou hudbou, ale čo sa týka toho charakteru, toho všetkého, tak to neustále je to ten proces a stále máme s čím zápasiť a bojovať. A tak som si ešte ďalej uvedomil, že v podstate tento charakter, čo si tu vybudujeme, že si odnesieme do nebies. A ja som predtým si myslel, že vlastne, že ja sa zmením, až keď prídem do neba. Ale nie. To už musí tu začať ten proces. A to ma tak zase nakoplo, tak naštartovalo, ešte dalo mi tu takú tú horlivosť na to všetko. No a teraz možno momentálne sa pýtate tak v srdci, že ako fungujeme a toto. V podstate my ako sme odišli od tých letničných, tak vlastne sme tak sami začali doma sa stretávať a tak. A potom sme spoznali ďalších bratov adventistov z Brezna. A tam sme ako začali proste chodiť a začali sme sa spolu tak stretávať a všetko toto, ale nechali sme si takú istú nezávislosť. Jednoducho troška také, ako by som povedal, nezávislosť, to je dobré slovo tomu všetkému. Že jednoducho, že nebyť nejak pod nejakým vedením, nejakým tým hierarchickým, ale proste mať troška v tom takú slobodu a nechať troška organizovať to Krista, že nech on to riadi, nech on to vedie jednoducho a tak. No a čo mi tak príde krajšie označenie na adventistov, tak je adventný ľud. Teraz prečo? Lebo adventisti to je také škatulkovanie, ale keď adventný ľud, tak vždy mi to tak príde, že to sme tí, ktorí očakávame Pánov príchod. A nielen očakávame blízky príchod Pána Ježiša. A ja to vždy tak vravím, že ten rozdiel medzi adventným ľudom a medzi tou neviestkou je ten, že možno oni hovoria o Kristovi, že príde, a my hovoríme, že príde blízko.